Ahojte, dnes by som vám chcel vysvetliť rozdiel medzi vinilovou a kompozitnou podlahou, pretože do predajne k nám chodí veľa zákazníkov, ktorí chcú vinilovú podlahu, ale v skutočnosti majú na mysli kompozitnú podlahu. Základný rozdiel medzi týmito dvomi podlahami je v zložení, kdežto vinilová tzv. LVT podlaha je čisto plastová podlaha, kompozitná podlaha tzv. SPC, to je Stone Polymer Composite, je to kameninová drvina s plastovou zlúčeninou. Ďalším rozdielom medzi týmito podlahami je v tom, že LVT je náchylné na rozťažnosť. To znamená, že keď máte nejaké veľké francúzske okná, svieti vám tam priame slnečné svetlo, tak táto podlaha sa zvykne deformovať, alebo aj pri nesprávnom použití s podlahovým kúrením. Kdežto už pri kompozitnej podlahe, tým, že je tam tá kameninová drvina, tak je táto rozťažnosť minimálna. Preto je táto podlaha vhodnejšia aj na podlahové kúrenie a aj celkovo na bežné využívanie. Ďalším rozdielom medzi týmito podlahami je aj cena. Kdežto pri vinilových LVT podlahách sa ceny pohybujú zväčša pod 20 € za meter štvorcový, tak kompozitné podlahy práve sú od tých 20 € vyššie. Tým, že u nás napríklad nájdete radu Stone Click 32. Je to kompozitná podlaha, ktorá má komerčnú záťaž 32, je hruba 4 mm, je vhodná na podlahové kúrenie. Tu by som ešte dodal k tomu, ako vidíte, je tu znázornené, že maximálne 27 stupňov Celzia. To znamená, povrch podlahy by nemal byť teplejší ako 27 stupňov Celzia. Takisto je dôležité, keď máte elektrické podlahové kúrenie, túto podlahu neklasť priamo na tieto rožky elektrické, ale musia byť zaliaté, tak ako aj vodovodné podlahové kúrenie. Ďalšou dôležitou súčasťou kompozitných podlah je podložka. Používame originálnu podložku pod kompozitné podlahy v hrúbke 1,1 mm s nízkym tepelným odporom. Prípadne sa dajú objednať podlahy aj s integrovanou podložkou. Dôležité je to z hľadiska životnosti podlahy. Kompozitné podlahy kladieme výhradne na rovný pevný podklad. Prípustná miera nerovnosti je 2 mm na 2 m. V prípade otázok nás neváhajte navštíviť na predajni, kde vám radi vysvetlíme všetky detaily k podlahám.